celého nášho divadla Tamber by som vám chcel poďakovať za celý predchádzajúci rok 2012, počas ktorého ste nám venovali svoju priazeň. Srdečne vám za to ďakujeme. Ani neviete, ako vás potrebujeme, pretože divadlo robia ľudia. Menom celého súboru by som vám chcel popriať čo najpokojnejšie sviatky. Šťastné Vianoce a veselý Nový rok.